Čaute, tu je Matthew a toto je moje prvé video. Chcel som urobiť informačné alebo s Minecraftom prvé video, ale podarilo sa mi urobiť urobiť online hry ako sa to volá, zabudol som úplne, ako sa to volá. Budem sa brať. Práve som ju zapol, som sa zaregistroval, adresu budete mať v popisku, prečítame si, vítaj, nakoniec prišiel, vítaj na mojom hrade starý priateľ, skôr ako spustíme náš útok, musíme ešte vykonať veľa vecí. Tak to štajka, prepáčte, ale toto to je nejaký pán. Asi náš kamarát. A poď. Akože kde ho dám? A tam. Tu. Nie tam. Tu. Spívam rád. Ja som kúkal práve Minecraftáka. No poď. Ja tu druhú myšku si. No nelogujeme to dobre. Darkwell. Útok hrad kráľov. Ráha je rovno pred nami. Môžem vám porozprávať niečo o mne, o mojom kanále. Som Slovák. Budem natáčať možno 3 videá za týždeň. Mám slabý počet, že vám všetko bude sekať. Nebudem si upravovať videá, iba až keď sa vylepším. A to zatiaľ pre mňa, ešte vám poviem keby niečo. Taktika znamená víťazstvo. My sa utečíme na čelo. Všetko alebo nič vyššie. My sme páni, určite vyhrajeme. Určite musíme vyhrať. No, hovoril som, že vyhrali sme. Minecraft budem vám nahrávať cez môj bratranca počítač alebo cez môj, keď nainštalujem novú grafickú kartu. Musím sa robiť môj znak. To je jasné, nie? Dáme si ako... Môžeme nechať ako je teraz. Bude moje obľúbené červená. Ako smrť. Oranžová ako gogo. Tak to môže byť. Znaky tam budeme mať. Vôbec neviem. Môžem mať toto. Bude to v úžovčkej. Tuto budú hradby a tie budú žltúčkej. A hrad, teď. Rád som pán. Rád. Budem vám ešte niečo o mne. Budem vám hovoriť niečo po česky, niečo po slovensky.
Lebo ja som bol slnčený hrozne včasne, nie som negajúci. Akože musím zobrať druhú myšku. Mám dve myšky na jednom stole. Čo si musím postaviť? Opäť. Že ma dobre počujete? Počkať, ešte nedostalo mi trošku. Nie, to nechcem. Dobre, to sa mi viac páči. Teraz nebávam, mňa počujete. A poď, dobre to. To akože kade budka? Nie, tam sa robí drevo. Bum, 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 bum. Tom. Škoda, že ma nevidíte, inak by ste to posrali. Také sa nemôžeme hovoriť. Prepačte. Sem. Aký máme krásny hrad, som ešte nepovedal, ne? Akože ja som to chcel prečítať. Dokončená tvoje. My sme dostali odmenu. This is a king! Niečo tam letí. No poď. Zvyšujeme to. Nová úloha. Musíme postavíme tam maličkú budovu, alebo to preťahneme. Áno. Máme 7 minút, ktorú musíme končiť. Ale dám to hneď na aspoň 5 videí. A nie. Za deň budem dávať videá hoci koľko, ale za deň môžem dať 3 videá, dám asi 3, maximálne 3 videá, za týždeň dám 5. Za týždeň musím to, za týždeň, za víkend. Super, sme to splnili, nová správa. A chvíľu skončím. A uvidíte ma na druhom videu. Dúfam, že nekecam blbosti. Potrebujeme ochranu pani náš prvý generál a vojenský poradca. Je mojou prácou, aby som zabezpečil bezpečnosť tohoto hradu a na to potrebujeme vojakov, ktorí nás obránia. Však jo, ja s ním nemám nič proti. Stavať kasáreň. Mám rád kasárne. A sa zabavím, ako sa to volá. Dám túto druhou. To má trošku horší klik. Počuli ste? To dám si tak. Som to hodil. Ale nie, to je tam práve. Tu musíme presunúť. Dáme sem, prodáme. Hejte tam. On tu tam stáva bum, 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 bum. Pozrite sa, ako máme krásny náš krásny hrad. Jak som týchto tak. To tu vyzerajú ste. Aby sa nedával som.
A už uvidíme sa v druhom videu. 3,